Poďme si ukázať, ako pridať bankové účty do Everyfin Merchant aplikácie. Nachádzame sa v procese registrácie. V jeho prvom kroku vás aplikácia Everyfin Merchant požiada o pripojenie bankového účtu, na ktorý chcete dostávať platby od vašich zákazníkov. K tomu budete potrebovať prihlasovacie údaje do internet bankingu vašej banky. V tomto kroku vás chceme ubezpečiť, že prihlasovacie údaje neuchovávame. Tie vidíte iba vy. Nakoľko sme platobná inštitúcia s licenciou v 30 európskych krajinách, vedzte, že ste v maximálnom bezpečí. Jedným klikom si vyberiete vašu banku, ktorú chcete používať na prijímanie platieb v Merchant aplikácii. Bezpečne vás presmerujeme do banky. Na prepojenie Everyfinu s účtom potrebujeme prihlasovacie údaje do banky. V prípade Tatra banky to bude váš PIN a heslo. Na prihlásenie a potvrdenie budeme ďalej potrebovať kód čítačky. Prejdeme do aplikácie čítačka TB. Stlačíme tlačidlo kód. Odpoveď skopírujeme a vrátime sa späť do Merchant aplikácie. Kód vložíme do poľa a potvrdíme. Prešli sme do sekcie, kde povoľujeme prístup k našim účtom v Tatra banke. Vyberieme pole Povoliť prístup pre všetky účty. A bývajú potvrdíme tlačidlom Povoliť prístup. Merchant aplikácia je vytvorená spoločnosťou Everyfin. Preto v banke udeľujeme prístup do Everyfinu, pod ktorý spadá aj Merchant aplikácia. Ďalej je to napríklad aj digitálna peňaženka Everyfin Wallet aplikácia, ktorú budú používať vaši zákazníci. Udelíme prístup aplikácie Everyfin. Stlačíme tlačidlo Potvrdiť. A po pár sekundách budeme presmerovaní späť do Everyfin Merchant aplikácie. Podľa našich bankových údajov aplikácia mohla predvyplniť základné údaje. Skontrolujeme, či sú správne. Ak sa nezhodujú, zmeníme ich a stlačíme Pokračovať. V prípade, ak by sme mali v jednej banke vedených viacero účtov, v tomto kroku by sme vybrali účet, ktorý chceme používať ako predvolený. V našom prípade máme pripojený účet len jeden. Vyberieme ho a opäť môžeme pokračovať. A máme hotovo. Úspešne sme pridali bankový účet a môžeme začať naplno používať Merchant aplikáciu. Dúfame, že vám video pomohlo. Pozrite si aj naše ďalšie videá, ktoré vám pomôžu dostať maximum z Everyfin Merchant aplikácie. A ja už idem pokračovať s vyplňaním produktového katalógu.